hore, rovno. Presne ako myšiu. A už za ním pekne dovnútra, vypustiť sa. Dajme tomu. Ľava, ostať naľavo. Ubrať, ľahká brzda dovnútra. Tak, to je ono, super. Maximálne do stredu. Brzda. A pod ňou pekne vnútorný, do stredu a vráca sa celý čas naspäť. Tu máme prevarenú prednú 120 stupňov, no nevadí však. Ešte vydržkárička. Tak, zálom čo najskôr narovnať. Opatrne, ľahká, volám to. A von. Ďalšia, tretia taká, rovno brzdy, pod ľahkou brzdou dovnútra, do stredu a vrátiť sa. Teraz, jak si hovoril... Nevadí, zálom ostať tam a neskoro. Teraz, bum. Menej agresívne.